Zdá sa, že pri Lačnove v Prešovskom okrese neplatí gravitačný zákon. Nezabrzdené autá tam namiesto z kopca idú opačne, teda hore kopcom. Že nejde iba o očný klam, nám meraním na mieste potvrdili geodeti. Záhadou zostáva, čo túto fyzikálnu anomáliu spôsobuje. Na prvý pohľad obyčajný kopec pred dedinkou Lačnou. Miestni obyvatelia nás ale upozornili, že s týmto kopcom nie je všetko v poriadku. Predmety sa tam vraj nekotúľajú dole, ale hore kopcom. Vyskúšali sme to a skutočne odbrzdené auto začalo cúvať až na vrchol svahu. Skúsili si to aj okolo idúci vodiči, nechceli veriť vlastným očiam. Dobrým smerom to ide. No zlým. Správca nedalekej jaskyne o tomto jave tiež počul, no stále tomu nechcel uveriť. To sú také klamy očné, že ja neverím tomu. Že tam je hore a tu je dole. A preto to opačne? Hej. Preto aj tie autá idú naspäť. Aby sme pochybnosti vylúčili, na miesto sme priviezli 2 študentov Prešovskej stavebnej priemyslovky s ich učiteľkou geodézie. Ani oni si nevedeli vysvetliť, prečo auto s 5 pasažiermi ide do kopca a ešte aj zrýchľuje. Kopec je dole a s nami to ide opačne. Geodetka nechápala, že kolmica je tu podľa vodováhy úplne šikmo. Teraz je kolmica. Ale pritom to je krivo. Pritom to je evidentne krivo, to aj cítim, oni tu mi ťahá ruku. Ich úlohou bolo zmerať, či cesta skutočne ide z kopca. Týmto sa určí prevýšenie tých 2 bodov, ktoré by malo výjsť evidentne veľké, ale uvidíme. Oči nás naozaj neklamali, merania potvrdili, že na kopci je 4% stúpanie. Pričom tento bod je evidentne vyššie ako tamten bod, tamten je nižší o 2,30 m, ale bohužiaľ auto išlo hore kopcom. Nepochopiteľné. Podľa učiteľky fyziky zo stavebnej priemyslovky sa tento jav dá vysvetliť 2 spôsobmi. Buď porucha v gravitačnom poli Zeme, alebo porucha v tom magnetickom poli Zeme. Tento zvláštny kopec teraz určite pritiahne množstvo zvedavcov, ktorí si budú chcieť na vlastnej koži vyskúšať miesto, kde sa gravitácia zbláznila. Z Lačnova, Martin Jedinák, televízia Markíza. Nad záhadou kopca pri Lačnove, kde sa všetko kotúľanie dole, ale hore kopcom si už lámu hlavu viacerí. Sériu pokusov na tajomnom mieste dnes robili študenti Prešovskej stavebnej priemyslovky. Nikto z nich nechcel veriť tomu, čo videl. Do kopca sa s nimi pohol autobus a opačne tiekla aj voda. Prvý šok študenti zažili, keď s autobusom zastavili na kopci pri Lačnove. Po odbrzdení sa s nimi pohlo hore kopcom. Šofér len nechápavo krútil hlavou. To nejaká zemská priťažlivosť, alebo dačo také, nie? Potom, čo geodeti predvčerom vylúčili, že by išlo o optický klam, riaditeľ školy zorganizoval výjazdovú hodinu fyziky. Pokiaľ by sa to dokázalo aj ďalšie pokusy, tak si myslím, že je to, dá sa povedať, celosvetová rarita. Študenti zistili, že hore kopcom sa tu rozkotúľa i oceľová guľa. Nie dole, ale hore kopcom sa mohli povoziť na skateboarde. Najväčším prekvapením bol pokus s vodou, aj tá tiekla opačne. Je to zaujímavé. Voda dokonca tiekla hore kopcom aj vtedy, keď sklon od chlapovej rúry, do ktorej ju liali, mierne zvýšili. Kto príde na túto záhadu dnes, žiaci, tak dostane jednotku na vysvedčení na konci roka. Aj keď táto ponuka riaditeľa školy bola lákavá, záhadu si nikto z nich nedokázal vysvetliť. Iná sila, neviem, alebo fyzika. Neviem, či to vysvetli, je to zaujímavé. Kompas sa tu pritom správal normálne, žiadnu odchýlku neukazoval. Môžeme vylúčiť, že tu je nejaká porucha magnetického poľa. Aby sa uistili, že prístroje neklamú, sklon kopca nakoniec ešte predsa len opakovane premerali, no s tým istým výsledkom. Toto je o 3,37 m na dĺžke 117 metrov vyššie než ten spodný bod, kde začína tá anomália v podstate. Tajomný kopec tak naďalej zostáva veľkou záhadou. Chybnú gravitáciu sa už chystajú skúmať aj odborníci. Z Lačnova, Martin Jedinák, televízia Markíza.